Ahoj, vítám vás z dalšího videa na TV. Ahoj, vítám vás z dalšího videa, ideme hrať Survival Island. Ideme tu robiť, no tak ideme. No tu niečo porozkať karku. Dobre. Je to veľmi dobrý update. Na tom tu súhlasíme s domy. Dobre, som si najprv ten materiál, ale malo som tak asi 15 minútový, takže dúfam. Zatiaľ si vyberáme veľa stikov. Tam potom kameň budeme dávať. Raníme si hneď frontál. Áno. Máme robiť, čo je veľmi výhodné. Ani sa nestráca. Dobre. Tam sa nestráca, čo je veľká výhoda. Dobre, crafting, pac. To je to. A nemám kameň. Môžem sa tu aj skákať, čo je tiež na tej grafika. Vyvíjam si meso. To bolo malé prožitie. Teraz som to sypol, lebo viem, že to bude strašne trvať. Že onedlho sa uvidí, keď budeme mať. Tak, som tu späť. Dobre. Kontrolky. Vrnem do nadávku. Idem teraz urobiť krompáč. Building. Dobre, a toto sa strašne pomaly robilo. Toto zoberiem tak. Takto málo a keď zoberiem toto. Tak. Bác. Vidíte? Teraz som vás nechcel zbytočne ukracovať o čas. Takže bác. Dobre, ešte jedno. Vidíš, to je fakt silno. A skúsim, či to pôjde aj na stoli. Skúsim, nie? Tak s tým dodám. A hore to ešte dám. To je nespravdej fajnu. Prvá rod. Bác. Na ranu. Dobre. Dobre, že aj stromy dá. Vidíte, ja to zase dobre. Jedno. Musím niečo spraviť. Dobre. Stavať. Konečne som mi dosky. Preklínam. Ale nie to je také zlombité, ale sa to mňa nedostanú, takže to je dobre. Na mne. To je dobrá vec. Tak to je toto zničiť. Ale je trošku veľa treba. Dobre, musím sa pohľumať. Bude tu taký update, teraz to aj tak sečili. Dobre, robíme. Trvá. Dobre, je to stiek. Dobre, môžem ho stačiť. 40. Dobre, to mám. Čo mám len 4. Ja hneď ešte raz. To budeme musieť spraviť. Šup. Musím ho na tom dosku. Ale to je to post. Čo je to? To je oheň. Dobre, myslím, nie. Dobre. A čo mi ide oheň? To máme mať ohníček, super. To vám teší. Dobre, oheň.
nebolo toto, takéto veci, rastie dosť. No. A šup. A šup. Šup. A šup. Ja, to som zvykla stavať. Mala stavať. Tak. Toto je pec, nie? Áno, to je pec. Toto sú dvere, toto sú steny. To je na dvere. Toto je z okna. To je plastica. Robíme toto plastic. Vlastne, to mám deške. Ja neviem ešte. Super. Toto je potrebné rozpočítať. Ideme konať kamiňa, aby som mohol na podlažky. Vlastne odložil a toto na dvere ešte teda. Musím vycúsať po chrbte. Teraz to. Hop. Teraz to fakt tento znižujem vycúsať po chrbte. Ja to znovu si budem ťažiť, budem stavať. A nič budem robiť dopredu. A kedy ste tak stačí povedať. Dobre. Nemusí byť len Clash of Clans, Royal Chess a také. Môžeme hočiť sa iné. Také Clash of Clans. Bolo som nenačítať. Ja som nedám načítať, takže je škoda. Ja na som sa myslí. Koľko mám toho? 7. No aspoň jednu. Tak. Mám také video. Koľko budem končiť. Kvôli môjmu mobilu, lebo mám 2%. Tu si malo mlva, že môžem sa tak vytichnúť. Dobre, jedna. Dobre, robí sa ďalšia. Je to také divné, že fakt takto sa si nerobilo vôbec. To už. Počkaj. Dobre. Super. Если to musí súvisieť, podľa mňa. Dávam to ešte takto dosky. Dobre. Chválou. Ale ja si neviem dovoliť. Takže to je jedno. Takže najvyššia ovca. Nemám to zásoby.
się znaleźć. Zasady. A zapisać ten procent. Cześć, to jest. Właśnie dobry, aby inaczej bardzo dużo kandydatów, które instalował. Trochę się nie kandydały, bo moje chłopcy robić, a on wie, że też jest w przychodzie. To jest максимально канаты, а жовте. Десять. То 6, то 2, не побудем. Потом. Яй. Это ничего нет. Потравуем стены. To poprawię. Crafting. Ale určitě dovolím si něco postavit, abyste se na to neděli. Dobra. Najlepsze za. A. Teraz już sobie no. Chciałbym za to video ukończył. Moim zespołem tak ciao. Moim za ujaśnił wideo sobie za chwilkę można. Tak nie starczy. Ciao.